Celkovo ten problém, že ľuďom sú podhadzované rôzne potraviny, ktoré obsahujú buď skryté cukry alebo veľké množstvo sacharidov. Sú to hlavne sladké nápoje, ktoré, keď si pozriete zloženie, a to je veľmi dôležité, aby ste čítali tie zloženia a už sa potom začnete v tom orientovať. A sladké nápoje obsahujú 7 až 11 gramov cukru alebo sladidla na 1 deci. Bežne ľudia vypijú, poviem príklad Kofolu alebo inú značku za deň, celú fľašu 2,5 litrovú. A to sú obrovské množstva cukru, respektíve glukózy, ktorá sa potom v tele objaví. Keby pred vás dali misku klasického bieleho cukru a povedali vám, toto zjedzte, tak to nezjete, pretože sa vám to bude hnusiť. Ale tým, že je to rozriedené v tých rôznych sladkých nápojoch, tak to ľudia pekne cuckajú a okrem toho, že si ubližujú, tak začínajú byť aj závislými